Ľudí, príjemná atmosféra, každý si niečo nájde svoje. Aj ty by si sa s ním vyspal! Aj ty by si sa s ním vyspal! Slovenská domovina! Jozd je najlepší festival na svete. Treba prísť každopádne. Aj keď prší? Aj keď prší, aj keby snežilo, určite treba prísť. Milý divák, keď si tu už bol 8 rokov, tak pozývať ťa netreba na 9. ročník, lebo určite prídeš. Ak si tu ešte nebol 8 rokov, oveľa si prišiel, ale ešte nič nie je stratené, lebo ďalších 8 rokov minimálne je pred nami. Takže chystaj sa na 9. ročník.